Prajem vám krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý deň. S pánom ministrom sme si boli uloviť slovenského tradičného kapra na štedrovečerný stôl a ideme si ukázať voľajaký taký, nechcem povedať, že novodobý, bude to tradičný recept. Netradičný. A bude to tradičný recept, ale trošičku ináč. Okay. Veľmi veľa ľudí podľa mňa omrzelo jesť kapra v tej tradičnej verzii, že podkova a šalát. Ty to máš jak na Vánoce? Už s tou podkovičkou ani nie, ale hlavne kvôli kostiam, hej? Ale klasický filet, v zásade tam nemáš kosti, keď ho pekne vyfiletuješ. A tak to je klasicky vypražané, ale teším sa, že môže niečo nové naučiť. No urobíme si to presne tak, aby to nikomu nevadilo na štedrovečernom stole, aby sa nikto nemusel s tým kafrať, že tam je kostička, tam je kostička. Tie kostičky tam budú, ono sa nedá kapor docela vykostiť kvôli takým tým véčkovým kostičkám, ale ukážem ti, jak to urobiť tak, aby nám vôbec nevadili v tom danom súste. Budeme robiť teda filety z kapra, budeme ho obalovať v pánkostrúhanke a budeme k tomu robiť zemiakový šalát, ale nie majonézový zemiakový šalát. Urobíme to také trošičku ľahšejšie. Čiže bude to šalátik, bude s baby zemiačkou, budeme tam dávať šošovicu predvarenú, bude tam cibulka, cesnak, mrkva a petržlen. Super. Máme tu vyfiletovaného kapra. Okay. Ty víš robiť s kaprem tak, aby tam neboli kosti? Keď viem, dobre, tak keď tam tie veľké kosti teraz nie sú, ale keď chceš narušiť tie malé, ktoré sú tam, tak asi každé 3 mm by si mal nejakým spôsobom takto celé ten filet narezať. Presne a vlastne oni tým, že sa tepelne upravia, tak oni sa tak kvázi rozpadnú. Áno. Čiže nič sa nestane, keď ho zješ. To je výborné, toto je výborné. To sa mi začína dosť ľúbiť. Dobre, zeber si jedného kapra. Okay. Úplne zásadná vec, čo by som chcel podotknúť pri kaprovi. Chceš ho vysušiť, hej? Presne. No vidíš to. Presne, kúkaj, ja som to zbytečný. K tomuto šalatíku, aby sme to nemali také, že suché, by som povedal, keď ten kaprik bude vypražaný, tak si urobíme dressing, smotanovo-jogurtový a dáme doňho petržlenovú vňať, kôpor, pažitku a trošičku cesnaku. Keď pozerám na tie ingrediencie, ktoré používame, som rád, že si sa nechal inšpirovať značkou kvality, čiže slovenské kvalitné dobré výrobky, od jogurtu, smotany až cez múku a ďalšie veci, takže som rád. No ja si na tom zakladám. Tak to je správne. A ja si myslím, že každý by si mal na tom zakladať, lebo však vlastne sme Slováci. A mali by sme používať tie slovenské veci a dávať do popredia tie slovenské veci. Od tých rýb až po zimáky. Však tento kaprík je z dnešného dobedia, je zo slovenských jazier. Ja som rád, že sme na tej strednej škole boli spolu. Bolo to brutálne. Super. Mne sa to strašne ľúbilo. Veľká škola, som bol normálne prekvapený, ak funguje skoro až 1000 študentov. Som rád, že tí, čo nám tam aj pomáhali, čo boli v tom jazierku, kde sme robili ten výlov tých kaprov, tak si zober, že som sa ich pýtal, že čo idú ďalej, že keď skončia školu. A ten jeden štvrták hovorí, že ja končím teraz a chcem mať vlastný nejaký rybník, vlastnú spracovňu, predajničku, predávať a tomuto sa venovať, čo je super. Mne sa to ľúbilo veľmi a ja som bol ako milo prekvapený z tých chlapcov. Všetci chceli byť právnici, ekonómovia, ale teraz zistíš, že máš problém nejakého dobrého kvalitného človeka, čo sa týka obkladača alebo nejakého iného zručného, ktorý vie, ako s týmto je veľký problém. Takže tuto ako generácia, ktorá na tej škole vyrastá, myslím si, že má veľkú budúcnosť. Ja si myslím to isté. Nelen ryby, ale ja všetko mám vlastne ako keby lokálne. A toto je správny trend, lebo je asi pre teba 1000-krát lepšie si ísť tu kúsok od Bratislavy, kúpiť živú rybu, ktorú si tam sám chytíš, tam ti ju spracujú a zoberieš si ju domov, ako niekde si v obchode ako kúpiť nejakú rybu zamrazenú, ktorá nevieš odkiaľ pochádza, je dovezená tisícky kilometrov niekde a ti garantujem, že tá určite humánne usmrtená nebola. Ideme teda filetovať, že? No. My potrebujeme zhruba asi takéto veľké filetky. Čiže pôjdeme odtiaľto a budeš počuť, jak tá kostička tak chrupne. Však zo spodu je aj koža, ono sa ti to nerozíde tým pádom. Pomaličky, nemusíš dávať úplne, že do konca. Cítiš to, jak to praska tie kostičky? Tak, super. A ti to ide. Dosť dobre. Varíš často? Raz do týždňa minimálne. A čo varíš najradšej? Nič moc ťažké, ale samozrejme, že klasický rezník alebo nejaká dobrá faširočka není problém, hej. Krásne, vidíš, jak to tam pekne praska tie kostičky. A toto by nemalo byť v tom súste danom cítiť, no. Uvidíme. Alebo uvidíme na kameru. Toto si dáme semkaj a ideme to marinovať. Dajme kľudne, že polku citróna, to dám ja. Aký šťavnatý. No. Dáme si polku pomaranča. To je len také, že akože pre osvieženie. Tam nejakú výraznú chuť to nespraví, ale je to také pestrejšie, také viacej citrusové. Čiže polku pomaranča, polku citróna, čierne korenie. Dobre. A
To máš sol a čili ešte, keby si chcel. No, sol a čili nám netreba k tomuto. To môžeme dať do dressingu. Okay. Dobre. Prosím, môžeš premiešať? Cíti ten pomaranč s tým citrónom? Ale to nebude, však ono to budeme dávať potom do trojobalu, ono to nebude, že citrónové, ale bude to mať taký jemný nádych. Polka je moja, polka tvoja, poď. Základ je ty prsty. Nesmíš dať takto prsty. Musíš dať takto. Áno, presne tak. Výborné. Dobre, toto môžeme dať sem. Hodím to senkaj. Dobre, toto potrebujeme. A teraz si nakrájam ja mrkvu. No, cibula začala. Dobre. No, urobíme si to takto na také dlhšie slížiky. Ja najradšej napríklad varím tak, že... A varíš doma, áno? Ja varím často. Akože nevaril som často, častejšie chodím jesť, ak varím, ale mňa to baví. Mňa to strašne baví. Počkaj, ja si strašne pri tom oddychnem. Neviem ako ty, ale vieš, ja to mám, každý má svoje nejaké údely a tiež však to není jednoduché, stresové a človek sa naháňa. Ja mám veľakrát problém oddychovať, aby som stále niečo robil. A preto, akože pri tom varení, keď tak fakt, že kľudne pol dňa v kuchyni, a pre mňa je potom takéto poďakovanie, že keď to naložím všetkým, ja to musím ešte aj ten stôl nachystať, lebo k tomu patrí tá kultúra. To by si mohli ísť do bez servítky. To nie. A potom, keď tak všetci, že super, že chutí mi, že výborné, vieš. To je také zadozučenie. To máme tak isto tým pádom. My sme si baby zemiačky aj šošovicu predvarili. Baby zemiačky klasicky v osolenej vode a šošovicu sme si predvarili v osolenej vode s celým čiernym korením a s bobkovým listom. A cesnakom, áno, presne. Ja to mám rád, veľmi to mám rád. Čím je to domáckejší dojem, tak tým je mi to bližšie, to jedlo. A ja si myslím, že toto ti bude chutiť. Ja napríklad si vážim na tebe a som rád, že venuješ sa tomu, že snažíš sa hlavne podporovať tie lokálne potraviny, tie slovenské potraviny, vieš? Lebo ja si myslím, že máme veľký potenciál, hej, aj na to, aby sme boli viacej sebestační, aj v tom ovoci, aj v tej zelenine, aj viacej tých hospodárskych zvierat, hej, a tak ďalej. Ako máme na to šancu. Že nevyrovná sa nič tomu pocitu, keď zješ domáce, lokálne jedlo, či je to dobytok alebo zelenina, bez pesticídov a bez postrekov. No určite. Nevyrovná sa nič tomu pocitu, ale to mi budú teraz mi budú mešťania nadávať a dedinčania pritakávať, ale naozaj, že dedinčania majú pravdu v tomto. Že keď si to doma sám vypestuješ, alebo to zoberieš od niekoho z lokálneho chovu, tak je to najlepšie pre teba. Úplne najlepšie. No. Ešte si tam dáme na platky cesnak, ale už keď bude al dente. Lebo cesnak, keď je dlho, tak cesnak horškne. Zemačky sú uvarené úplne presne, jak sme chceli. Dáme si ich do tej misečky, dám ich na kolečko. Ideš ty krájať a ideme myšať? Môžem, poď. Dáme také centimetrové kolečka. Toto tu mám nachystané, to si môžem dať sem bokom. Ja koštujem takto. Normálne teraz by som si tam vedel, stačili mi klasické nejaké rezance dobré, len si to zamiešať s tým. Ale keď to zamiešaš hensty, potom trošičku hensty, ježiček. Ešte ťa poprosím nakrájať trošičku petržalky do toho. Dobre. Teraz to nasypem tej šošovice. A potom to všetko zmiešame s tými zemiačkami. A potom to vrátime vlastne do misky. Naspäť a to takto poprekacujem. Je to v princípe, že mrkva, zemák, petržlen a šošovica, ale keď to teraz odstavíme, dáme tam viacej toho olivového oleja, to bude hlavná zálievka na to. Môžeme tam dať ešte trošičku citróna. Takto. Tak. Dobre, ešte budeme túto miešať. Dáme ten oleja. Vácej, nech tam treba. A dáme ešte aj vňaťku ešte viacej. Dobre. Je to také fresh, je to samozrejme, že slovenské všetko v tom. Super. Nemáš čo. Teraz koštuj. Teraz keď som ho zamiešal. Je to krásne, pozrite. Je to krásne, je to teplý šalát. No ukáž. Preto som povedal, že poloteplý, lebo kým to budeme mať všetko urobené, už bude trošku studený. Výborné. No. Dobre, poďme rýchlo na tie ryby, ja som už hladný. Bomba. No a toto dáme zatiaľ bokom a ideme vypražať. Stačí. Dobre. Podľa mňa takto je úplne. Hej? Úplne frajerské. Poradím ti gríf. No povedz. Chceš? No, však poď prvý. Tak akože môžeme si to rozdeliť, ne? Že ty budeš robiť suché a ja budem robiť mokré. OK. No. Jedna ruka je suché, jedna ruka je mokré.
Dobre. Vždycky ten grip, aby sa ti nestalo to, že sa ti to pospája. Dobre. Čiže jedna ruka chytá maso, potom toto, ale hneď druhá ruka je suchá. Aha, OK. Čiže potrebujeme múku, potom to oklepeme, ideme do vajíček, no však samozrejme, že môžeme použiť toto, vidličku, ale kebyže nemáš vidličku, Tak používaš mokrú ruku. môžeš používať tú mokrú ruku. Hej. No a potom, vlastne vždycky do stredu si robím takýto, Taký... neviem, jak to nazvať, takú dieročku, no a potom vlastne už len robíš tak. No a keď budeme mať olej zehritý, Tebe to celkom aj ide. no a vidíš, že ruky sa, nič sa nestalo. Veľa ľudí, keď robí rísky, tak pritlačajú. To by si nemal robiť. Nemôžeš Ani s to... rískem, ani s ničím. Proste len tak jemne obaliť. Toto je podľa mňa vánočná tradícia. Daj, ten tam. Obalovať. Toto áno. To je také, podľa mňa také, že spája to, tú rodinu. Napríklad rísky. Hej. Alebo káper. Tradičný slovenský. Si hovoril, že necapkať. Či Nečopkám. to tak jemne, hej? Jemnunko. Tak toto mi už niečo vianočné pripomína. Toto je ten zvuk. Takže, Hej. Toto? že A že... mama ti hovorí, chod sa osprchovať, za chvíľu budeme večerať. A už počuješ toto, čo? Tak. To je ončo. Toto sú Vianoce, priateľovia. A otočíš ho viackrát? Kľudne môžeme. Tam ide o to, že aby sa mi to teraz, ten vrelý olej tam bol, vieš, kľudne daj ho tam. Hej? No jasné, poď. Výborné. Môžeme tento tanier dať? Áno, toto bude platingový tanier. Môžeš dať do stredu šalatík, urob takú kopečku z toho. No, tak, ešte dáme potom návrh olivový olej. Ja rýchlo urobím ten dressing, to je minútka. Potrebujeme jednu smotanku, dáme tam teraz bylinky. V princípe veľmi jednoduchý dressing. Môžeme dať trošku pomaranča, trošku citróna, trošku bylinek a sol korene. Fajnšmekry môžu dávať vácej cesnaku, čiže najemnúčko petržlenová vňať, najemnúčko pažitka. Daj prosím z toho olivového oleja. Ten olivový olej on to všetko tak spojí. Keď to niekto bude robiť podľa toho, ako sme to my ukázali, No, z toho slovenského kapra, áno. že si tu dá nejaký pohárik k tomu niečo. Čo by si to k tomu odporúčal? Ja by som k tomuto odporúčal určite biele víno. Biele víno, hej? Určite. K kaprovi alebo celkovo nejakej sladkovodnej rybe, alebo celkovo k rybám patrí biele víno. Nejaké také... Ženy môžu aj tokaj, samozrejme trošičku sladšie, hej, no. Ale k takejto rybe suché biele víno, ešte k tejto kombinácii, fú. No a to ti môžem povedať, že napríklad v tých vínach málo kto vie, že my patríme už medzi topku na svete v rámci produkcie, nie čo sa týka množstva, ale čo sa týka kvality. Ja som Pezinčan. No, Ja počkaj, viem. si zober, že tento rok tí naši vinári získali v Nice vo Francúzsku zlaté medaily, nie že pri bielých, pri červených vínach. Že už sa to celé mení, že my sa úplne niekde inde dostávame. Trošku pomaranču. Len to kvôli tej sladkosti. Trošku citrónu. A ešte ten kôpor dáme. Návrh a bude to hotovo. Aké pekné misky som ti doniesol. Krásne. No vidíš. Nádherné. Dobre, a na ten vrch dáme toto. Takto. Ja by som chcel strašne... Takú fotku si spraviť, čo? Že Určite si urobíme fotku, No. ale ja by som chcel, aby si to okoštoval. No poď do toho. Som zvedavý, čo povieš. Pomaličky na ty kostič, daj mi vedieť, že či sa to dá. Jasné. No. Dobrú chuť. Je tam kost. To je len kapor. Jaké to je chuťovo? Výborné. Fakt ako... To necítiš. Je dobre? Výborné, ochutné. Je krásne. Výborné. To nie je nejak... Nie. Necítiš Nie. ani rybu. Ani absolútne. Jasné. Tuto sa absolútne nebavíme o nejakej blátovej chuti. Alebo niečo. Je tam pekne cítiť ten citrón. No. Výborné. Ale je to také ľahšie. Vieš, že fakt ten šalát, výborný, zdravý, no aj tá ryba, ako fakt. Viac menej sme urobili z tradičného slovenského jedla jemnú inováciu. Veľmi jemnú. Však lebo je to šošovica, je tam mrkva,
petržlen, kapor a zemaky. Nič vácej tam není, je to takéto. A vidím, že sa toho nevíš dojesť. A my vám ďakujeme, že ste toto dokúkali. Napíšte nám do komentára, či ste si toto jedlo skúsili uvariť doma sami a prípadne, že jak to dopadlo. A ja si myslím, že ešte niečo navaríme spolu. Čo ešte vymyslíme, určite. Hej. Fakt super. Ja si myslím, že keby tí, čo nás sledujú, zažili tú chuť, čo zažívame my, fakt je to úžasné, fantastické. A podľa mňa to je príklad, aj presne to, tá chuť je to, čo chcem aj ja minimálne v rámci tých vianočných sviatkov každému dopriať. Šťastné a veselé, hlavne veľa zdravia každému prajem. Je to taká príjemná obmena od toho šalátu a od tých všetkých masností. Ja by som vám chcel kurátka zaželať šťastné a veselé a my sa vidíme pri ďalšom dieli nejakého varenia s ministrom. A čo by si chcel zaželať postronček ľuďom? Hlavne zdravie. Tak, buďte zdraví a majte sa krásne. A veľa peňazí dnes. Šťastné a veselé. Všetko dobré.